Mínus pri x znamená, že počet mravcov klesá. To znamená, graf tej lineárnej funkcie bude klesajúci. Dvojka pri tom x znamená, že ten počet mravcov sa neznižuje o jedného, ale o dvoch. Ide to prúčie dole, hej, rýchlejšie. A plus 8 znamená, že v tom základnom prípade, a síce 0, bude ten prvý bod posunutý o 8 delíkov nahor. Hej, čiže to bude vlastne 0, bude za x, 0 plus 8 je 8. Poďme si to ukázať v grafe. Tak, urobíme súradnicovú sústavu a znázorníme si tam os x a os y. Takže ja urobím ako prvú os y. A keďže mám tam relatívne vysoké číslo, to znamená tú osmičku, tak tú os x dám trošku nižšie, aby som sa teoreticky vošiel do môjho náčrtu. Čiže to je os x. Aby sme boli už kompletní, tak os x to sú prípady a os y počet tých našich mravčekov. Tak. No, dobre. Takže máme prípad 1. V prípade 1 máme 6 mravcov. To je ten prvý riadok, prvý stĺpec tabulky. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. Čiže to je tento bod. Prípad 2. Máme 4 mravce. Čiže prípad 2, 4 mravce sú tu, tento bod. A keďže sa bavíme o lineárnej zmene, vidíme, že to x je iba x, nie je to na druhú, nie je to 1 lomeno x, nie, s tým x sa nič nedieje. Takže lineárna zmena znamená, že to bude určite priamka. Na to nám stačia 2 body. Takže keď si zoberieme fialovú tu už kde si máme, že? Áno, tak zoberme inú farbu, zoberme túto fialovú. A keď spojíme tie dva body a predložíme priamku pomocou nich, tak by sme mali dostať graf, na ktorom budú ležať všetky možné počty mravcov pre každý jeden prípad, ktorý bude existovať. Takže tento graf, to je určený predpisom y rovná sa minus 2x plus 8. A to plus 8 znamená, že keď si vezmeme prípad číslo 0, tak sme v bode 8. Za tú 0 dosadíme za naše x vo vzorci a naozaj dostaneme číslo 8. To znamená, v prípade 0, prípad, ktorý sme nepozorovali, ale sme ho vydedukovali matematicky, obsahoval 8 chodiacich mravčekov po dome, byte, niekde, kde to pozorujeme. No, očividne tá funkcia je klesajúca a keď by sme si nakreslili alebo zobrali túto pôvodnú klesajúcu lineárnu funkciu, to znamená minus x plus 4, ja ju tu načrtnem takýmto spôsobom. Snažím sa byť relatívne presný, aby som dodržal ten sklon, to bolo y rovná sa minus x plus 4, tak si môžeme všimnúť, že kým minus x, to znamená klesajúca, a pri x nebolo žiadne číslo, klesá rovnomerne, vždycky o jeden dielik s narastajúcim prípadom o 1, tak minus 2x už narastá naozaj o jeden dielik prípadu, klesne o 2 dieliky nadol, čo sa týka počtu mravcov. To znamená, prípad od prípadu počet mravcov sa znižuje o 2. To sme naozaj aj pozorovali tu. No, takže toto bolo o lineárnej funkcii, o grafe lineárnej funkcii alebo lineárnej funkcie a o tom, čo posúva ten graf lineárnej funkcie. Hej, čiže vlastne ukázali sme si, čo znamená posun grafu vo vzťahu k vzorcu.